Milé slečny, dámy a ženy, vítajte pri ďalšom videu na kanále Fasting Fit. Dnešná téma videa bude znova prečo fasting a dnes vám budem rozprávať, pretože viac voľnosti a času vo fastingu. Takže sa poďme pustiť do videa, pozorne počúvajte a vedzte, že fasting je tá najlepšia zdravá dieta, aká existuje. Predstavte si deň, v ktorom sa nemusíte neustále zaoberať tým, čo a kedy budete jesť. Fasting vám ponúka slobodu, ktorú tradičné stravovacie režimy jednoducho neposkytujú. V tomto videu vám ukážem, ako fasting prináša viac voľného času a menej stresu samozrejme. Menej času straveného plánovaním a varením. Pri tradičných dietách často strávite hodiny premýšľaním nad tým, čo variť, čo nakupovať a čo pripravovať. A pri fastingu máte menej jedál, čo znamená menej plánovania, varenia, prípravy, všetkoho menej, pretože jete len 8 hodín a 16 hodín oddychujete. Máte zjednodušený denný režim, pretože s fastingom sa môžete sústrediť na dôležité úlohy bez toho, aby ste museli každé 3 hodiny myslieť na jedlo. Stačí 1 alebo 2 jedla denne a zvyšok dňa máte pokoj. Samozrejme môžete si rozdeliť na menšie porcie, na väčšie porcie, môžete dať 3 jedlá maximálne denne a máte pokoj. Tým máte vystarané na celý deň. Máte rýchlejšie rozhodovanie, pretože fasting minimalizuje rozhodovací stres. Keď viete, že jesť budete až po obede, nemusíte premýšľať, čo si dáte na raňajky alebo na desiatu. Je to urýchlené a je to jednoduchšie. Máte voľnosť pri spoločenských udalostiach. Fasting umožňuje flexibilitu, ak viete, že večer vás čaká rodinná večera. Môžete si jednoducho predĺžiť fasting do večerných hodín a vychutnať si jedlo bez výčitiek. Máte viac času na seba. Menej času straveného pri jedle znamená viac času na seba. Či už na cvičenie, alebo čítanie, alebo na akúkoľvek formu relaxácie. Získate dni, ktoré sú jednoduchšie, menej stresujúce a oveľa produktívnejšie. Budete mať viac energie na veci, ktoré vás bavia a menej starosti s jedlom, čo prináša úplne veľký benefit počas obdobia fastingu a počas fastingu ako takého. Výskum z časopisu Cell Metabolism ukazuje, že ľudia, ktorí praktizujú fasting, majú lepšie zvládnutý denný režim a uvádzajú vyššiu spokojnosť s časovým manažmentom. Čas je úplne dôležitý, každý máme 24 hodín a preto majte čo najviac času pre seba už počas zdravej diety fastingu. Ak budete naďalej zotrvávať pri chaotických stravovacích návykoch, môžete stratiť cenný čas, ktorý by ste mohli venovať sebe alebo svojim cieľom, rodine, deťom, vnúčatám, manželovi, priateľovi, milencovi, komukoľvek. Aké plynú výhody z tejto témy? No máte menej stresu zo stravovania, máte viac času na prácu, hobby alebo relax alebo čokoľvek na rodinu a máte jednoduchší a produktívnejší denný režim. Čo je úplne skvelé, táto vám nedá žiadna dieta, toto vám nedá dieta, ktorá obsahuje XY jedál, obsahuje jedálničky, ktoré si musíte pripravať, variť, plánovať. Tieto výhody, ktoré som vám doteraz rozprával v nasledujúcich minútach, potvrdzujú tisíce ľudí, ktorí vďaka fastingom a vďaka fastingu objavili nový spôsob, ako ušetriť čas a energiu, čo je veľmi dôležité v dnešnom svete. Iné diety si vyžadujú plánovanie nejakých viacerých jedál denne, plánovanie viacerých aktivít denne, tak fasting vám ponúka jednoduché riešenie a to menej jedál, viac voľnosti a času pre seba, rodinu, blízkych a času pre čokoľvek a kohokoľvek. Preto som vytvoril počas mojich skúseností a rokov skúmania fastingu a implementovania fastingu samého seba kurz, kde sa naučíte, ako zefektívniť svoj deň pomocou fastingu a získať viac voľného času na veci, ktoré milujete. Na Slovensku momentálne takýto kurz nenájdete, čo som nedohľadal, ktorý by takto prakticky riešil váš čas. Chcel by som zmeniť tento rok život až 1000 ženám práve týmto kurzom a verím, že to ide, pretože som sám implementoval fasting. Mne samému to funguje a nájdete XY článkov a priemien ľudí, ktorí implementovali fasting a dokázali ho aplikovať
po celý život. Toto je moje poslanie na tento rok a bol by som rád a vďačný, keby ste boli jeho súčasťou práve vy, pretože po zakúpení kurzu ideme 360-dňovú premenu spoločne. Ak náhodou, že nájdete niečo v kurze, že by vám fasting nevyhovovala, ste to 1% z tých Y 1000 až 100 000 ľudí, pri ktorom vám nevyhovuje práve táto zdravá dieta, tak ja vám viem dať garanciu vrátenia peňazí do 30 dní od zakúpenia tohto kurzu, takže nemáte žiadne riziko, iba čistý prínos, ničoho sa nemusíte báť. Podľa prieskumu až 78% ľudí, ktorí začali s fastingom, uvádza, že majú viac voľného času počas dňa. Až takéto vysoké percento, 78%, však to je až neuveriteľné. 65% účastníkov fastingu tvrdí, že ich produktivita vzrástla o viac ako 25%. O viac ako štvrtinu toho, čo implementovali doteraz, vzrástla ich produktivita. Ak chcete mať viac voľnosti a času na seba, tak sa prihláste na môj kurz Fasting Fit, ktorý nájdete v popise tohto videa a objavte, ako vám fasting môže zjednodušiť život. Špeciálna cena platí len krátkodobo, tak neváhajte a začnite už dnes, pretože zajtra príde niečo iné, o mesiac príde niečo iné, o pol roka môžete nemať už niečo iné, a ktoré vás bude vždy vás niečo ovplyvňuje, veď vidíte, aký svet je momentálne rýchly, všetko rýchlo scrollujete a tak ďalej. Odporúčal by som začať už dnes, pretože nemáte čo stratiť, máte záruku vrátenia peňazí a vy už viete, že fasting je cesta k dlhotrvajúcej zmene pre každú jednu ženu.